Dnes sa nachádzame v hlavnom meste Slovenska Kremnica a sme na festivale VHS-ky, kde sa premietajú špičkové filmy VHS-ky s poradovým číslom -2, organizované najlepším človekom na svete, Tomášom Cígerom. Neviem, prečo stále pozerám na teba, keď mám pozerať na divákov. A ideme urobiť teda interview, hej? Že hneď teraz. Dobre, tak poďte so mnou. Poďte so mnou. Poďte so mnou, pán Eniak. Viem to dať. Poď. No. Takže, predstavte sa najskôr. Nech sa páči. Dobrý večer. Nechytaj. To je môj mikrofón. Daj to. No, môžeš. Demonický vietor. Nie. Čo mám spraviť? No povedz, kto si? Som hlavný organizátor hlavného festivalu. Aké, jak sa volá? V hlavnom meste Slovenska, Tak. v Kremnici. A volá sa... asi som práve ostopol. No rýchlo. Volá sa, že VHS-ky pod plesnivou klenbou. Tak to, áno. Je to medzigalaktický festival. Aby som bol špecifický, tak minus druhý ročník. Lebo ten festival je tak koncipovaný, že konci je... No dobre, stačí. Chcel by som ešte dokončiť túto problematiku. Ďakujem pekne, pán moderátor. Táto problematika je v tom, že tento festival ide stále nižšie. Čiže... Aj kvalitou ide nižšie? Kvalitou ide tak nižšie, že je to vysoko, ale v tomto prípade je to minus druhý ročník, Počkaj, chyť mi ten mikrofón. Čo by som chcel povedať, že ďalší ročník bude minus tretí. A keďže ďalší ročník bude minus tretí, áno, potom ten štvrtý bude minus štvrtý, lebo ono to je v minusových hodnotách. A kedy sa dostaneme na ročník číslo 1? Ročník číslo 1 sa nemôžeme dostať v živote, lebo to by preznačilo jednu veľkú problematiku a to by som nechcel ísť moc hlboko, ale tam sa blížime k problematike života eskimákov. Eskimáci to majú náročné. Oni musia budovať kocky z ľadu, aby prežili. A to v tomto prípade je dosť nemožné, lebo tu sú ľudia zvyknutí kúriť. A momente, ako v Kremnici? V Kremnici, áno. Alebo na strednom Slovensku. A v momente, keby prišli ľadové kocky, alebo ryhy, alebo kryhy, alebo jak tomu hovoria ešte profesionálny kus zamrznutej vody, tak v tom prípade by nastal problém. A to by nemohlo fungovať. Akože by sa to nedalo, lebo áno, ja nechcem ísť do tých klimatických problémov a týchto hájov a vecí, ale je to taká vec, že bude teplejšie. No. A keby sme boli v plusových hodnotách, by sme prispeli teplote sveta, chápete? A v tom by nastala taká problematika, že napríklad to kino by zhorelo. Normálne by zhorelo. Normálne tí ľudia by zhoreli, bulvy očné by im vypadli, by zhoreli. Akože tá problematika by bola dosť nešťastná, lebo aj to málo divákov, čo príde, ale skvelých, by zhoreli. Normálne by zhoreli zaživa. Normálne rodiny by horeli. Zvieratá, dobytky by horeli. Ďakujem. A ja sa chcem opýtať, na aké filmy sa môžeme tešiť na budúci rok napríklad? Na budúci rok ešte netuším, záleží, čo bude v Aukre v Zlave, ale tento rok ste sa mohli tešiť napríklad na Demonický vietor, taktiež aj na surfeckých nacistov, ktorí musia zomrieť. A ďalší deň, to bol že piatok, a sobota, ako nebudem menovať všetko, lebo bolo by to veľmi dlhé, ale tam otvárame napríklad s skvelým sci-fičkom Nexus, Defcon 4, nie Nexus, bol minulý rok. Prepáčte, už som mimo. A ďalšie filmy budú aj zo slovenských a českých haj. Českých bude napríklad Jiří Kára a jeho svadba. Akože úžasný pohľad sociálny do života pražského junáka, ktorý sa ide brať a má kamarátov, ktorí radi pijú pivo. Potom prechádzame a bude aj z Maďarska film, bude film aj... Ako týmto by som chcel ukázať, že to je medzigalaktický festival, lebo máme fakt, že filmy z USA, máme filmy z Maďarska, máme filmy zo Slovenska, máme filmy aj z Čiech. A čo nás ešte čaká cez deň, ešte k týmto filmom, týmto mimo súťaže, tak nás čaká
teraz mi to najlepší film na svete a to je, že Deadly Prey, aby som to povedal tak kremnicky. A to je podľa mňa film lepší ako Pán prsteňov. Je to epocha o človeku, ktorému unesú ženu. Ten človek je bývalý žoldák a on sa rozhodne pomstiť a zachrániť svoju ženu. Sú tam svaly, sú tam veľké svaly, vidno tam svalstvo, ktoré sa pohybuje pralesom v Los Angeleských lesoch a snaží sa dobojovať k pravde. Že tento film som vybral aj kvôli tomu, aká je politická situácia v Uzbekistane a tým som chcel vyjadriť aj poľské mamky, ktoré bojujú za krovky zadarmo, že táto problematika to má celé v sebe. Tam vidíte kus chlapa, ktorý je v tých kriakoch a on si dá fakt dole tričko. Je tam zima, je tam náročná zima. Prepáčte, ja dostávam krča. Keď niekedy je smutné, ja sa smejem. Prepáčte. No ma to vzalo. Ja sa musím smiať. No, ďakujem za odpoveď vyčerpávajúcu a toto stačilo asi. Poď. No, ďakujeme, že ste... Ešte som sa chcel vyjadriť tým Eskimákom. Prepáčte, ma to vzalo. Ale tento problém tých Eskimákov... Teraz mi tak kvitlo v hlave, že táto problematika je fakt dosť náročná, že ja by som to nenechal iba pri tomto, ja by som túto problematiku rozvinul do ďalšieho ročníka. Ďakujeme. A to bol komentár našeho najdôležitejšieho človeka na planete, pána Eniaka, ktorý organizuje VHS-ky, tento festival a ďakujem. Dovidenia na budúce. Zdravíme s ďalším vstupom z prestížneho festivalu VHS-ky, minus druhý ročník pod plesnivou strechou. A tentokrát ideme sa opýtať navštevníkov, čo si myslia o tejto udalosti roka. Nech sa páči, poďte so mnou. Poď. Uhni. Poď z druhej strany, ne? Ja sa nechcem rozprávať. Ale chceš. Ja sa nechcem rozprávať. Ivko vie, že ja sa nechcem rozprávať. No, si prvý návštevník. Tvoj obľúbený film zatiaľ. Máš 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, To je biela zombia. Dobrý tento. Čo je najlepšie úplne na festivale celom? Spoločnosť. Výborne. A čo by si sa ešte opýtala? Samej seba. Prečo som tu? Prečo si tu? Ja sa pýtam teraz. To nikto netuší. No, ďakujem. Obľúbený film? To síce neviem, ale vedeli ste, že v poslednej dobe ľadovej na našom území Prečo si tu? žili mamuti? Prečo si tu? Mamuti? Mamuti jebem. Ďakujem. Obľúbený film na festivale. Čo? Obľúbený film na festivale. Aký festival? 5 sekúnd máš na to. Démony vietor. Ďakujem. Odkopnem ťa ako zlozvyk. Prečo si tu? Kto ti za to zaplatil? Pivo. Fair. A čo bola tá tretia otázka? Neviem, ďalej. Počkaj si, ja chcem odfočiť, ako Ale čo si? Však so mnou už máš... Tvoj obľúbený film. Môj obľúbený film? Deadly Play. Ďakujem. Prečo si tu? Lebo niekto to musí zorganizovať. To je dosť dobrá odpoveď. Ďakujem. Môžem ešte povedať o tým Eskimákom? Jasné, kľudne. No, ako sme sa bavili pred chvíľkou. Ďakujem. Čaute. Čauko. Prosím ťa, Laila, povedz mi tvoj obľúbený film na tomto festivale.
Fú. Akože teraz ide fantastický kus, ktorý by všetci mali vidieť a to je Samurai Cop. A ja sa osobne teším asi skôr na zajtrajšok, musím priznať. Na čo najviac? A teraz som zabudla, ako sa to volá. Ale bude to takom chlapovi, ktorého vlastne unesú a on sa bude potom akože v džungli brániť a snažiť sa dostať späť. Je tam láska, sú tam spotení, nabuchaní ľudia, dlhé vlasy. Je tam všetko. Je tam všetko. A to tam bolo aj dneska všetko. Áno. Extrémne vyčerpávajúca odpoveď, ďakujem. Ďakujem. A ešte mi povedz naozaj, že prečo tu si? Ja s ním chodím. Ja, je dobre. Tak to dáva zmysel. Ďakujem. A poďme po rade. Obľúbený film. Ahoj. Ahoj. Všetky obľúbené filmy sa premietajú na tomto intergalaktickom festivale. Ale nepamätám si ani jeden názov. To je úplne v pohode. Poďme ďalej. Ahojte, aká je otázka? Ako sa máš? Obľúbený. Tak tá smrteľná kožisť, to je proste... Zistíte, že kde zobral Paolo Habera vzor na šortky. Tak ako ešte sme prvý deň po festivale, hej, takže vyhodnocovať ako fašisti boli super, deti ako nacisti, predmestie pred ďalším filmom a čo teda, ktorý tak ten, no, kontinuálne to bolo dneska pekné, ako keby. Je niečo, sa ešte máš nejakú originálnejšiu otázku? Nie, ďakujem. Nie, my nie sme tu originálni. Mne sa docela páčil ten film, ktorý sme teraz práve videli. Ktorý bol? Ktorý sa volá Demonický vietor. Ja som totižto videl druhú polovicu toho filmu už na festivale Brutal Assault. A som v tom čase nebol si istý, či mi nedáva zmysel dej toho filmu kvôli tomu, že mi ušla tá prvá polovica, alebo to všeobecne nedáva zmysel. A zaujímavé je, že teraz, keď som to konečne videl celé, tak stále nedokážem odpovedať na túto otázku. Takže je to také mysteriózne. Takže Demonický vietor. Vietor, ďakujeme. Extrémne odpovede sme trochu dostali. A ešte tu sme neboli. Obľúbený film na tomto festivale. Úplne najobľúbenejší boli Nacistickí surferi musia zomrieť. Bol to krásny príbeh o pomste a láske k svojim deťom. A keďže si myslím, že deti treba ľúbiť, tak súhlasím s posolstvom tohto filmu a to tak celkovo a naďalej. Ešte mám jednu osobnú otázku. Prečo tu naozaj si? Som tu naozaj pretože sa mi páčil dizajn plagátu a myslel som si, že to bude niečo seriózne. Cítim sa byť mierne podvedený. To je snáď asi najlepšia odpoveď. A ďakujeme pre televíziu. Slovan, I guess. Dovidenia na budúce.